Jaj, dobrý deň. Ale poviem vám pravdu, prvýkrát v živote sa mi stalo, že musím na novo nahrávať to isté video, pretože chcel som vám niečo. Ja som sa tak rozhovoril v minulom dieli v tomto, že zrovna popri hraní a pozraní na túto hru som komentoval a hovorím, niečo vám musím ukázať a jak som to prepol, aby som niečo doplnil, tak medzi tým sa tu udiali veci, ktoré samozrejme nikto by potom nevidel a tie veci sú podstatné, takže musím to robiť na novo, lebo proste ja som black, no dobre, nič, autizmus u mňa sa fakt nezaprie, ale teda skúsim ten komentár dať od začiatku. Ja neviem, čo som hovoril v prvom slede, skúsim to druhýkrát. Poslal mi UI Lightning videjko na Yugumo, benchmaking super, sú tam 4 osmičky u neho, a nejaká desinka, je tam len bitevky, lietadlovky proti ním a inak devinky, takže benchmaking pre neho dobrý ako Yugumo. Yugumo ako dedečko, japonské devinové, výhoda v tom strašne nízky spot, brutálne silné torpeda. V tejto kombinácii, v ktorej to má oči, vidíte aj na monitore, že používa reloader na torpeda, to znamená urychľovač dobíjania torped. Je vynikajúca damage kombinácia, je to úplná topka, je to v podstate to najlepšie, čo z toho Yugumo viete spraviť. Obrovské dve nevýhody to má, to znamená, nemáte absolútne žiadny smoke, pretože Yugumo si musí vybrať, či chce mať smoke alebo reloader na torpeda. To Yugumo má spod 5-4, to znamená, že v tomto prípade áno, ten smoke není tak potrebný, čo sa týka iných DD-čiek, dokážete ich naspotiť vy skôr, pokiaľ to nebude nejaký Kagero a spol. Ale tým pádom, pokiaľ príde lietadlovalo, tak ste v prdeli, pretože nemáte sa ako skýne, nemáte kam utiec, nemáte ani baráž, nemáte ani silné ačka, takže bohužiaľ lietadlovka vás fakt akože vymlaskne, pokiaľ je dobrá. V tomto prípade by im dobre vyšla hra, to hovorím vopred, lebo tak samozrejme inak by som to nenahrával. Musím povedať, že toto bolo fajn. Každopádne, toto je obrovská nevýhoda, pokiaľ ten smog odpalíte a nemáte sa akýmkoľvek spôsobom, nemáte sa ako kryť pred lietadlovou loďou, prípadne ju kantrovať. Tak tým pádom veľký problém, pokiaľ si DDčko. Druhá nevýhoda Yugumo ako taká je, že tie zadné delá, ktoré majú síce dobrú alfu, lebo japonské DDčka dostali pred nejakým tým časom, už viac ako rokom aj možno aj dlhšie, dostali proste zväčšenú alfu na delách, to znamená tuto je to, že ups, to som myslel, že skončila hra, keď som to videl prvýkrát. Potom si hovorím, že to je za replay, a on sa tomu vyhol, normálne som nevedel, že to mu uhne. Japonské DDčka dostali vyššiu alfu pred rokom niečo, neviem, musel by som sa úplne presne pozrieť, nechci sa mi. Ale pointa je v tom, že máte veľmi, veľmi silné delá, dávajú brutálne dobrý damage, tie vaše deličky aj do DDček, ale, a teraz dojde to ale, v čom je tá nevýhoda? Nevýhoda je v tom, že jednak strelajú strašne pomaly, a jednak otáčanie tých samotných diel na Japoncoch je proste katastrofálne, hej. Akože Japonci mali fakt celá tá lajna Japoncov, úplne všetko, čo u Japoncov hráte, to znamená aj krížniky, aj bitevky sa vyznačujú presne tým, že delá sú strašne silné, veľmi, veľmi mocné, ale točenie tých kanónov a tých diel je úplne všade úplne otrasné, takže ako tam si treba veľmi dobre rozmyslieť, na aké ste pozície, čo chcete strelať, ten Japonec proste ako fakt namerí sa jedným smerom a tam to vybombardujú, ale takže toto sú fakt obrovské dve nevýhody. A veľká nevýhoda práve pri tom, že je to Yugumo, tak tá jeho company ostatných DD-čiek na 9. týre je šialená. Tam si zoberiete, že tam v podstate Yugumo tam ustrela snáď úplne, ja ani neviem, či Yugumo tam okrem možno Benhama na 9 ustrela asi úplne všetko, pretože keď začnete novými DD-čkami, ako je Ostergotland, Neustrašimi, Mogador, ja neviem, Udaloj tam je, do toho je tam 100% bratranec Kitakaze, tak tam vás zumeli komplet. Fletcher vás odpálí, Black Ten má ešte radara, odpálí vás, Z46 dá Hydra, odpálí vás. To proste, fakt v tomto to Yugumo ťaha za kratší koniec, takže Yugumo fakt sa stavia na torpeda. A rozdiel je v tom, že keď si dosť odvážne dáš to tam reloader, keď ani nedáš si smouči kvôli lietadlovke, každopádne pokiaľ ti vyjde hra, čož bude tento konkrétny prípad, tak to Yugumo je narobí taký chcel som povedať bordel a bragel, ale nevedel som, ktoré to slovo mám použiť prvé v preklade. Ale toto je proste dôkaz toho potvrdeného autizmu. Ja osobne si myslím, že ako Yugumo je strašne situačná ľudička. Je to neuveriteľný fan na hranie, pokiaľ
pokiaľ si ťa doslova NMAci nevšimajú, nemáš proti sebe radar, tak s tým Jigumom tam robíš taký fakt akože prúster u NMAkov v týme, že budú z teba hodne hodne nešťastní. Tie torpeda sa nenabijú zase tak strašne rýchlo, oni sú brutálne silné, ale videl si to, dve torpeda do Bismarcka zo štartu za 30 pre istotu, aby akože sa nepovedalo. Teraz tá repa proste sa vyhýba torpedám práve z spojeneckého Jutlandu, dokonca z divízneho. A tým, že ona sa ešte aj mierne natočí, divej sa na ten bordel. Kámo, 47 tisíc zafladuje, do toho teraz tam ide tu jegumacké pre istotu, dobre? Ako aby ti nebolo ľúto, a keby náhodou akože chcela tá repa prežiť, tak bum, jedno. Za 11, ďalšie 14, ďalšie 11 a koniec dorazilo, hej. Pre istotu repa dohrala. Takže v podstate bude sa na to, Lightning sa prešiel, pustil tam dve sadky torped a mastol 70 tisíc rovno nabuchaných a zrovna v tejto chvíli sa mu to spotne Kagero a ja som v tejto chvíli hovoril, že Kagero je osmička, takže ako to je tvoj predchodca, ktorý je na tom horšie delami ako ty, keďže ty si top up tier vlastne oproti nemu, takže Jugumo vyhrá na diela nad Kagerom, ale podstatné je vlastne to, že túto Kagero od niekoho ešte dostane strašnú mordu a teraz si možno konečne pozriem od koho. To vyzerá z toho, ale to môže byť Alsaska, alebo no to bude možno Alsaska podľa toho uhlu, ale strašnú mordu dostalo a teraz viem, že ešte Roma ho dorazila, hej. Takže túto ten fight bol akože okamžitý, toto bolo, že dvakrát sme si vystrelili a chudák Kagero, chudák. Toto je hold tá situácia, kedy si strašne hladný v dedečku a chceš všetkých vyzabíjať torpedami najlepšie z 2 km. A že by som presne vedel, o čom hovorím v mojom prípade. A tým pádom takto dopadneš. ZF6 samozrejme novinka na 9. tire ako dedečko. Zase kvalitné torpeda, rýchle, síce nie je najslabšie ako v európskom strome, ale fakt rýchle do toho diela s reloaderom na diela pre istotu, kde fakt akože dokážeš nastelať toho strašne veľa. Samozrejme oproti iným dedečkám alebo oproti zasa bratrancovi nemeckému Z46 nemáš hydro. To, že nemáš hydro, v niektorých situáciách, pokiaľ hráš s rozumom, chýbať ti nemusí, hej? To, že nemáš to hydro, pokiaľ bohužiaľ, ako si myslíš, že ovládneš niektoré pozície na mape bez hydra len tak, nalačno, no neviem. Ono sa to veľmi, veľmi nestáva, takéto situácie, že by si len tak niekam vošiel bez toho, aby ti aj nemáci nehali tam vojsť. Čož, samozrejme, predpoveda to, čo sa určite stane, pretože takto nejak to vyzerá. Lezeš tam, kam nemáš. Niu. Ej, ahoj. Díky, že si si kúpil ZF6 za 37 tisíc dublónov. Si zlatý. Kúp si ju znova. Takto to proste vyzerá, no. Jako. Do toho dojde Ujo Benham. Pre istotu, toho Benhama tam niekto, neviem, doho tam domlaskol, domlaskolo Jutland, takže ľudek má Benhama. Lightning nám ostal svietiť, ale veď to nevadí. Pozri sa na to. Úplne na pohodu hra, prejde 8 minút a on má s DDčkom 96 tisíc 2 kg. Jako, chcel som práve v tomto momente, som v minulej časti, ktorú neuvidíte, som práve komentoval, že aby ste si nemysleli, že je to nejaký strašne slabý výsledok, dedečka v priemere majú úplne iné damage. To je proste, to len ľudia očakávajú, že to dedečko proste dáva 150 tisíc každú hru s prstom v ryti, ale realita je úplne niekde inde. Práve u dedeček sú tie damage úplne, ale úplne skreslené. Ja vám to, teraz vám to ukazovať nebudem, toto si ukážeme po hre tentokrát. Pretože tu sa udiali veci, ktoré ja som nevidel, ja som sa len vrátil z toho, ako som vám ukazoval presne to, čo teraz hovorím. A porovnával som tie dedečka, aby ste vedeli, aké to má priemerné reálne damage. Vrátim sa a to skore aj to všetko ostatné bolo úplne niekde inde, hovorím, aha. Tak tu sme prešvili asi hodne niečo dobre, takže musíme sa proste vrátiť. A keďže Wargaming a jeho replay je proste s jeho pretlačaním, je to proste 0 bodov, tak musel som to robiť na novo. Torpedka nám letia nám na Hizena. Hizen sa vyhol torpedám z Jutlanda, komplet. Lightning bere ešte aj z tej mapy. Druhý Hizen z druhej strany. A samozrejme Lost Torpedos, Lost Jugumos, pozri sa na to. Proste jeden kus, jedna, dva a je to tam, kámo, 30 litrov zasa doma. To je nechuťarná, úplná nechuťarná. Tie torpeda japonské, to je proste
topka a teraz sa ešte kúkni, ak zalezol do toho zbytku na chvíľku, ako nepotreboval, to není tu lietadlovka, ale zalezol do zbytku, medzi tým mu tam Hizen stále fladuje, podľa toho skore ešte aj vytorpil, tým pádom, tým, že mu dofladoval dokonca po tých torpedách, tak mu to pripísalo ničiváka, samozrejme. Pretože to bolo proste na tie percentá HPček, aby ti to zapísalo ničivý úder. Takže, jak normálne, jak keby sa nič neudialo a hral proti botom, 154 3 kg, je dovidenia. Do toho Hizen číslo 2, lebo však premiovečky máme radi. Dívaj sa na to. Veľká ráže spojenec. A máme tam skoro 200. V tejto chvíli on sa prešiel stredom mapy. Našiel tam dva Hizeny. A máme 198. Jako, to chceš? Ako to ti rovno hovorím, to chceš? Enemácké nojstrašimi, ktoré by ho teoreticky mohlo zastaviť, sa práve nechalo zabiť na druhej strane, dokonca sa nechalo vytorpiť Siegfried, pardon, toto nevytorpiť, ale niekto tam zabil, vytorpiloval sa skôr, som pozeral, že čo. Tak tu máme dva ohne po oprave toho flooding, takže Hizen nám bude horeť. V tomto momente, akože tým, že je predo neho, ja osobne by som možno úplne na otvorenom mori akože nestrieľal, pretože ešte stále je tam Siegfried enemácky a je tu fakt sám, ale keď už v podstate máš takú peknú hru, tak čo by nie. Torpeda z toho nemeckého parsevala sú tak fakt jediné, čo sa môžeš báť, keď si v DDčku, pretože AP rakety ti urobia prd, AP bomby ti urobia ešte väčší prd a v podstate tie torpeda sú jediné nebezpečné v tom, že fakt ako sú rýchle, ale keďže Hizen, jak som spomínal, Japoncov s tými silnými delami a pomalým otáčaním, tak ako Hizen absolútne 0 bodov, pozri sa na to. On sa ešte nechal vytorpiť od Luďka z druhej strany, to je proste ako to. Ako to už len svedčí o tom, že fakt tie prémiové lode hrá veľmi veľa ľudí, ktorí v podstate ako majú originál dve bunky. Jedna reaguje na svetlo, druhá na tmu, pretože to čo reálne tí ľudia dokážu predviesť tej hre, že tie klapky na očiach sú fakt neskutočné. Do toho celého sa nám tam niekde blíži Siegfried, pokiaľ má hydro, tak to bude v prdel. Inak máme tu stále Parsevala, ako si všimnete, tak Lightning má doteraz vypnuté Ačka, inak kľudne im mohol nechať, pretože ja osobne Ačko zapínam až po odhalení od lietadla. Toto vtedy, pokiaľ si v podstate takáto plťka, ktorá tie Ačka, bohužiaľ s tými Ačkami veľa neurobí. Teraz, keď dáva dole lietadla, tak to dáva dole práve tie stíhače, ktoré nemajú skoro žiadne HPčka. Takže to je veľký rozdiel o tom, čo zostreluješ práve. A takisto, ako si môžete všimnúť, tak absolútne sa nejakým spôsobom netočí a nejak extrémne nemanevruje voči práve AP raketám, pretože tie AP rakety sú fakt proste špatné. To je na DDčka, to urobí pár tisíc damage so šťastím a tam to končí. Keby to boli hečka, ktoré ti tam kompletne doodpaluje ešte aj moduly na trvalo vyradia a zničia niečo, tak je to možno iné, ale no to fakt stačí. V prípade takomto mierny doč, to už keď si dovolíš strelať ešte aj Siegfrieda, to už je hodne. To je ako, toto je hodne agresívny spôsob zahrania Jutlanda, teda pardon, Juguma, Jutlanda na druhej strane. Jak tam vidím toho Luďka s tým Jutlandom. To si chlapci zobrali dobrú kombináciu. Jeden fajný akože gunboat build. Gangbang boat, jak by bol povedal jeden od nás. Ten trošku prehliatý. A v podstate ako do toho torpedo boat, ktorý má brutálny spot, to je ako dobrá kombinácia. Bolo by fajn, keby možno akože behali fakt popri sebe, operovali, ale ono to možno až tak nebude potrebné. Tuto bol použitý, dívaj sa na to, reloader, posledný. Takže posledný reloader, do toho sa to točí tá lietadlovka, snaží sa o to dropnúť. Torpeda idú na Siegfrieda, ten to možno vytočil. Sekundárky sparsevala. Nepustil torpeda Lightning, počkal si teraz s tými torpedami, schválne ich ešte nepustil. Toto urobil dobre. Z tejto blízky už sa mu neuhne. Jedna sádka a druhá pre uhybačky a vybavené lietadlovka skončila, to je na 100%. Tam je to úplne komplet vybavené, bum, ničivaček číslo 2 a 268 tisíc. Chlapci a dievčatá, devinové dedečko, 268 tisíc, hej, 4 kg. Máme tam ešte Siegfrieda. Teraz si schválne pozriem, aká bude spolupráca medzi Luďkom a Lightningom. Pretože Siegfried má, napravo od seba má Thunderera, ale tomu je za skalou, Parsevala až úplne na konci.
Ľudia mu tam posiela nejaké torpeda, podľa toho, jak tam Siegfried sa vytáča, tak asi to tuší. Čo sa mu tam ide diať na tej palube. Samozrejme, toto ten Kraken by tomu svedčil jak prasa. A Ludek strela tiež. No. Tak to si, toto si pozriem, či to bude... Či to bude takéto, akože, tímové nechanie. Ľudek strela už ani vidno, není okrem iný mapy, pretože však, keď nemáš dostrela, tak nemáš ani dohľad. On si videl s torpedami, teda s tými stíhačmi tá lietadlovka neurobila ani prd. No, a páli ďalej, takže... Dolče tu nikdy nič nepíše, neviem, či sa oni dva dohodli, že už nestrelajú, nechaj mi ho. Každopádne, pokiaľ mu ho nehal, tak veľmi dobre, pretože... Parseval! On mu ho normálne mu ho vyžral, ten Parseval. Tí lietadlovkári sú svine. Normálne svine. Ja ti hovorím rovno, jak hráš lietadlovku. To je... Bože môj, to je taká škoda. Ale. Ale. Chlapci. A dievčata. Jugumo. 271 tisíc. 700. Zaokrúhlime to. Dva ničivačky. Jeden bol lietadlovčička, druhý bol do Hizena, ktorý nám dofladoval dokonca. Spojenec veľká ráže. Na to, že je to stromovalo 800 tisíc kreditov, 17 800 base expo. Jako toto je úplný brutus. Keby, pardon. Toto som vytiahol môj screenshot. Kde mám tie iné screenshoty? Tu je, pozri sa na to. 3,5 tisíca base expo po hre. To je úplná topka. Topka. Musím povedať, že ľudia s Utlandom 1400 pekné, ale divaj sa na to, jak druhý za ním nemá ani len, to má viac ako dvojnásobok oproti tomu, kto je za ním. Keby mu tam padol ten Kraken, bože, tak by si zaslúžil Krakena. 25 lietadiel na dole s Jugumom, to bolo len, ako fakt tam bolo veľa stíhačov a nad ním krúžil, takže ono to nakoniec niečo zostali, ale proste 3,5 tisíca bez expovie, úplná topka. A tuším, že tie skriny pôjdu ešte aj ďalej, tu máme Hizen 58, Repa 41, Parseval za 35 a ZF6 chytila jedno torpedo 17258. Ten ďalší Hizem, pozri sa, 75 tisíc Bismarck 30 a v čistom zarobených 667 tisíc za stromovú loď. To je hodne veľký brutus toto. A ja musím ako povedať, že s Jugumom zahrať takéto niečo, to je klobouček dolu. A to je, dostanem sa k niečomu, čo som vám chcel ukázať. Ja to schválne prepnem takto na sekundu, aby sme sa pozreli priamo na tento shot a screen, aby ste to videli. Toto sú devinové dedečka v hre. Takto vyzerá ich priemerná štatistika. A keď si všimnete priemerný damage, to all, hej, to sú všetky hry a všetky dedečka devinové. Ide to až po Z44 spodnú. Tak Noistrashimi má po 79 tisíc hrách, lebo tu si musíte všimať aj počet hier, koľko je s tým nahratých. Tak keď si to zoradíme podľa betlov, tak ZF6 ako nové dedečko je hore, ja to urobím opačne. Fletcher, najhranejšie dedečko devinové, priemerný damage 36 tisíc. Druhé Jugumo, to ste práve videli, skoro 5 miliónov hier a teraz sa pozrie na priemerný damage na Jugume. Toto je priemerný damage 36 tisíc na hru, je priemerný damage na devinovom Jugume. Vy ste práve videli hru s 271 tisícmi, kámo, to je proste to, ako... To v podstate dedečko s najväčším damagem, keď to zaradíte, je Felix Schultz, to je úplná novinka. V podstate má to 51 tisíc, aj tak to je v podstate málo. Kitina, ktorý gambol 2,5 milióna hero dohratých, 48. Benham, tam sa to robí torpedami, hlavne 48. Čumák takisto 48. Emilio, čo je YOLO Emilio, kde tie torpeda sú šialené silné, 47. Mogador, brutálne silné dedečko, 47. Najstarším je Friesland, čo je gambol čistý, gambol toto, najstarším s tým brutálnym healom. Hej, a podívaj sa na tie damage, ktoré dosahujú tie dedečka. Black je v podstate Fletcher, ešte k tomu s radarom, tu máš všetky tie dedečka, ktoré majú akýkoľvek damage a pôjdeš úplne dole a úplne posledný Jugumo. Jugumo je v podstate damageovo najhoršie dedečko na 9. týre, najhoršie. Hej. A keď si zoberete horných 5% hráčov, horných 5% hráčov znamená, že toto je tých top 5%, ktoré hrávajú s dedečkami na 9. týre,
tak tam tie damage vyzerajú takto, môžeme to zase zoradiť podľa damageov. Schultz ten je ale úplne nový, takže tam to proste predpokladajte, že ako ľudia sa naučili. Druhá je Kitty na 86, hej. A keď si nájdeme Yugumo, tak Yugumo zase bude na spodku. A tento damage 64 000 už je super unikum. Ja mám pocit, že už unikum bude od 10, 60, Yugumo 59. 59 už je fialové na Yugume. 25% Yugumo má 52 fialka a 50% hráčov dáva s Yugumom, Yugumo, nemám Yugumo, tu je 46, no, takže niekde medzi 46 a 50 sa už stáva z toho automaticky fialová štatistika na DDčku. Ja týmto chcem ilustrovať základnú vec, Vinery, vidíš to Yugumo najmenší, hej, jediný má modrý. Základnú vec, to znamená, aby ste vedeli, vždy keď pozeráte na hry s DDčkami, ja ten zase prepnem ten screenshot, ten základný. Takže pokiaľ niekto zahral s DDčkom a máte s DDčkom akýmkoľvek damage, ktorý sa blíži k 100 tisícom, tak máte dobrú hru. To bola moja pointa rozprávania. Tak máte fakt dobrú hru, pretože priemerne ste videli, koľko tie DDčka priemerne dávajú, a to je všetci hráči na serveri, hej. To znamená, priemerne, keď je tam damage 38 tisíc, 36, na Yugume, tak tým pádom 270, to není že priemer, toto je doslova že galaktické číslo. Samozrejme s tým Yugumom videli ste 16 trafených torped z japonského DDčka, to je ako divčí sen. Ja osobne si myslím, že ako táto hra je jedna z tých neuveriteľných, že nežlom podarených, toto je brutálna hra. I ako ten Kraken by tomu svedčil šialeným spôsobom, ale šialeným. Ja si myslím, že by to Krakena boldal, keby tam tá lietadlovka nebola mlaskla tú AP bombu na konci, tak už tam od neho leteli tie hečkové granáty, ktoré by na 100% boli zabili toho Siegfrieda, pretože bolo vidno, ako dopadávajú už tej predtým, takže 100% by to Krakena mal. Tam proste mu to doslova vyžeral sekundu pred tým, ako dopadli z neho tie granáty, tak mu to vyžerala lietadlovka, čože obrovitánska škoda. Takže v mojej mysli táto hra skončila Krakenom, pretože si to určite zaslúžil. Bola pravda, že nebol tam radar, ktorý by ho kantroval, neboli tam nemecké DDčka, ktoré by sa fakt akože starali o to, že nadiaľ by ich ustrelali, ale to je práve to, no. Keď ti NMAK dovolí zahrať tvoju hru s loďou, ktorú máš, tak na svete je takýto výsledok, ktorý není ani len priemerný, nadpriemerný, ani bežný. Toto je v podstate raz za hodne, hodne dlhú dobu dáš niečo podobné s podobnou loďou. To znamená, že vždy na nejakom nárade lodička, ktorá síce je schopná narobiť strašný bordel a brajgel, ale musí sa všetko dobre zísť, musí sa tie nemáci sa musia na teba doslova že vykašľať, nemôže tam byť ničo, by ťa kantrovalo, nenaháňala ho lietadlovka, nenaháňali žiadny radar, DDčka ich nechali na pokoji, takže oni si proste plávali a plávali a plávali a pekne si robili, využívali kompletne všetko to, čo tá loď má najsilnejšie. Ja musím povedať, že ako fakt toto je také akože normálne, že chuťovečka pre každého, kto má DDčka, je toto normálna chuťovečka, že aj Yugumo, ktoré v podstate výborne sa s tým hralo, každému vždy Yugumo, ten malý damage je spôsobený tým, že ľudia si nedali pozor, že keď má ten reloader, tak práve nemá ten smog, a to sú tie kantrovacie veci, kedy hovorím, že to Yugumo ťaha za slabší koniec vo veľmi veľa prípadoch a situáciách, tak toto je zrovna jedna z tá 50 situácií, keď si to Yugumo nevšimáš a necháš to Yugumo jazdiť po tej mape, a tak vďaka tomu spotovatým torpedám z toho môže vzniknúť niečo, čo vyzerá takto, a toto vyzerá fakt brutálne, takže Lightningový, nelenže klobouček, ale rovno aj s kódom. Za 3,5 tisíca bez expo sa nemám o čom baviť. Hovorím ešte raz, v mojom srdci a mysli je tam Kraken, pretože Siegfried bol tvoj. A ešte aj ľudia po ňom prestal strelať, takže to ako škoda tej lietadlovky, že bola nenažraná ku koncu. Ale ako určite kodík dostaneš, ja ti veľmi gratulujem k tejto hre. Akože určite sa podarilo, určite si mal radosť. Myslím, že každý, kto sa na to bude pozerať, tak si povie, že zase aké je to jednoduché zahrať s Yugumom. Je to jednoduché, len sa treba vždy pozrieť na tú stranu, že kde je ten enemák, aby ste si vedeli práve dovoliť akože preplávať k nemu, a tie torpeda stačí natrefať para, videli ste, že čo robí jedno torpedo s enemáckou loďou, takže super, fakt to je za mňa super. Dobroš, dneska večer sa teším normálne na loďky po tomto, no. Až neuveriteľné, že? tiež neverím tomu, čo som práve povedal. Každopádne, díky vám za pozeranie, Lightningovi, ďakujem moc krásne za poslanie replayu, kodík ti dojde obratom do mailu, a všetkým ostatným, ktorí náhodou posielate replay a náhodou vám to neuverejním, tak je to z dôvodu toho, že
váš replay nie je výnimočný oproti bežným hrám, dobre, tak ako to sa fakt akože nehnevajte, ale keď niekto dá, poviem príklad, 100 000 damage a 2 kily a ja viem, že v jeho prípade to môže byť super dobrá hra, ale je to bežné skore, tak to je, možno urobím také skrátené replay na toho, čo ste možno poslali, kým nezmenia verziu hry, že keď nebude fakt čo uverejniť, tak tam dám aj to, ale prioritne robím replay a komentujem replay, ktoré sú fakt niečím zaujímavé pre tých ľudí, ktorí to budú pozerať, lebo vie, že ľudia chcú vidieť proste krv a hry, takže treba tam dať veľa kilo, veľa damage, alebo mega veľa base expo, alebo niečoho za kepovanie, za lietadla, za čokoľvek, alebo šialené dodžingy a brawlingy a situácie také, ktoré nie sú úplne bežné a nemajú úplne že priemerný charakter, jo? Takže takto nejak je to myslené. Dobroš, díky moc všetkým, a keď máte náhodou niečo, kľudne do komentára, kľudne stačí napísať, povedať, vynadať, čo len chcete. Palec hore dole, to je podľa vás, samozrejme, to záleží na vašej aktuálnej nálade. A Dedzol, vidíme sa večer na streame, počujeme sa alebo čokoľvek. Ďakujem moc všetkým za pozeranie a GG, pane Lightning, aj s Ľuďkom, GG.